festival. Ciao, provi da lì. No, na nohách není zlé. Čtyři, čtyři. Na konci mohl odpískat tento. Tam bylo viac záležitostí už. To už se iba kutilo a hromadilo. A poznám. Kedy? To my nehrali, my hráme zajtra až. To by bolo, keby som tam nehral. To by som hral. Ja ich poznám všetky. Pálo hrával s nami, Bico hrával s nami, Vlado so mnou hrával. Pochytil brankár 3-4 už, čisto také. Zaujímavé. Tak ale zase všetko šlo na ňo. Tak. Vane, skôr asi s tým. Skoro, skoro. Thank you.
To je dobrý suspenzor. Dobrá, kráľ, jedno si. Nauč, poučil by sa, keby dostali toho kúč, čo ja. Inak sme to boli aj keď dosť spáči. Bo... Ne. Ďaleka ne, tak isto. Jaký moment. No. To dorazilo. Iba na to bolesť. Vete na ovno. Už sa bojí. Yeah.
Ďakujem za pozornosť.